Feri, počula som, že máš toho veľa, že nestíhaš prať, tak čo máš nové, čo robíš? Nestíham prať, nestíham, vieš čo, toto je jediné tričko, to mala, čo som našiel doma, alebo všetky som už mal použité. Áno, no mám toho veľa a myslím si, že všetci máme toho v dnešnej dobe, ako si veľa, všetko sa snažíme dobehnúť po korone, tak aj ja si ako si dávam na čas s veľa vecami a tak to potom končí. A veľa prokrastinujem, akože áno, mám toho aj veľa, prokrastinujem, keby som si dal trošku viacej takého harmonogramu do svojho života, tak asi by to bolo lepšie, no ale žiaľ, proste som takýto lenivec. Ty si popri svojich paródiách na sociálnych sieťach teraz zverejňovala aj fotografie z dovolenky. Po takom dlhšom čase, ako si to užil? Ja, vieš čo, úprimne, robím také úprimné rozhovory, no neužil som to vôbec, lebo každý deň sme boli inde. My sme išli teda na takú ekotrasu, že sme si vybrali vlak, kúpili sme si celosieťový lístok a išli sme vlakmi všade. No a teda ten vlak je dosť vyčerpávajúci, ale krásny, lebo vidíte už prírodu z vlaku a doveziete sa fakt z centra do centra. Lenže, vieš, hotel poriešiť, ja mám celiaky, kde sa pôjdem najesť, tam sme iba jeden deň, druhý deň sme tam, tretí deň sme tam. Takže ja som prišiel viac unavený z dovolenky, než oddychnutý. Ale na druhej strane verím tomu, že načerpám v našich horách konečne, lebo už aj priberám aj všetko, novú silu a energiu a že sa vyberiem na naše hory teraz v septembri, oktobri. Ty si sa veľa angažoval v pomoci pre Ukrajinu, aj si tak vyzýval ľudí, aby robili to isté. Stále máš na to čas venovať sa tomu? Vieš čo, ja si myslím, že určite sú v mojom srdci všetci Ukrajinci, aj všetci ľudia vo svete, kde sú vojny a ktorí trpia. A je ale veľmi smutné, že čo ma trochu trápi, začne úplne z inej strany, že sme si tak trošku na to všetci zvykli. A nehovorím, že oni, hovorím aj sám za seba a myslím si, že by sme nemali polaviť v tej pomoci a minimálne v takej tej tolerancii a to, čo je zadarmo, že rozdávať úsmev, prihovoriť sa, pomôcť, poradiť, toto by sme fakt mali stále robiť, keď už aj nemáme možno toľko peňazí, ak hovorím teraz o tých infláciách a tak, tí ľudia počujem, aké majú problémy možno darovať, tak minimálne takto môžeme každému jednomu Ukrajincovi pomôcť, keď budeme k nemu zhovievaví, milí, usmievaví a možno ho niekedy prichýlime, zoberieme vonku. A keď je nový kolega v robote, tam je milión možností, ktoré sa dajú robiť aj zadarmo s láskou a vyznie to super, takže nepolavujem a keď mi niekto príde do života, tak vždy sa mu snažím venovať a keďže som si naštudoval pár vecí, ako sa máme s takými ľuďmi rozprávať, tak viem, ako sa mám s nimi rozprávať, že neriešiť hneď vojnu a sirény, ale rozprávať sa normálne bežné veci a ako keby ich tak zaintegrovať medzi nás, lebo ich tu potrebujeme, myslím si, že veľmi. Mnohí ľudia tak na začiatku, ako si aj ty povedal, že keď to bolo také ešte čerstvé, tak využívali rôzne aplikácie, učili sa ukrajinčinu. Aj ty si sa skúšal niečo naučiť? Ja som bol v tom hotspote v Prešove, tak som niečo pochytil, ale priznám sa, že som polovicu vecí už zabudol, ale veru už akože veľmi, keby si sa tam dostal, tak im rozumiem, už viem, že deti keď pýtali juice, ako sa povie aj croissant a čierny čaj, toto sú ich tri ingrediencie, ktoré milujú deti, juice, croissant, čierny čaj, to muselo byť furt v sklade a také, že poďakovať, dobrý deň, tak to samozrejme viem, ale hej, zabudol som už veľa vecí, veď nerozprávame sa tak, takže...